známky a stres, frází biflovanie. Jediný, na koho dnes zo školy spomenie. Chodil v tričku a džínoch, mal len nás a víno. Ja nám znáš profák anglinár. Všetkým babám sa páčil, vravieval žráci. Slov, čo treba vedieť, je len skončil vraj so školou. Učením príliš novým drážil inšpektorov. Chodil v tričku a čino, mal len nás a víno. Ja nám oznáš profák
prelomový hit skupiny Metalinda máme v našom rebríčku tých prelomových hitov. Toto, ahojte, všetci vo spolu. Ahoj, ahoj. Ahoj. Toto bol prelomový hit váš. Prelomový hit, 10 krát sme vyhrali Zlatý triangel, viac sa už nedalo ani, vieš. Akože sa nedalo? No už bol akože maximálne 10 krát a potom sme dostali zlatý. A potom sa už viac nedalo? Nedalo. Takže absolútne maximum. Môžeš pokojne tak bližšie hovoriť. Bližšie, toto hovoriť. Sú dôležité veci, tie treba, aby bolo naozaj počuť. A má 27 rokov ten hit. A vy máte koľko? 33. To znamená, že... akože ako kapela. Aby ako sme kapela teda... 33. Ja mám 33. A on má 33. A ty máš tiež 33. Ty si kedy Áno. začal vnímať... Andy inak, ahoj. Ty ahoj. Si kedy začal vnímať Metalindu ako skupinu? No Metalindu som začal vnímať už ako chalan. Počúval som to, žral som to celé a našťastie sa mi podarilo spievať teraz s touto kapelou, takže je to pre mňa veľmi veľká podsta. Počúva, nechcem ťa teraz nejak stresovať, ale už ste tu párkrát boli a furt s nejakým iným spevákom. Tak jaká je teraz šanca pre Andyho, že... No toto je ten pravý, lebo vieš, Veštica nám hovorila, že musí mať toľko rokov, ako máme my, takže 33, takže to sedí teraz. Aha, okej, okay, dobre. A ty si taký jediný stabilný prvok, mám pocit. Nie, však práve, že už aj bubeník, no, tam vzadu si je, vieš, ako pohode. A keďže ešte ti poviem, basgitarista náš Feďo Gašparík, taký ten dlhovlasý, ktorý teraz je momentálne už ostrihaný, je na dovolenke, tak som musel zavolať môjho syna. To nemyslíš, ale syn, ahoj. Ako náhradníka basgitaristu. A kde si ty k takémuto peknému synovi došiel? No však pozri sa na mňa, vidíš, ne? V tom tkvela pointa mojej otázky a je to tak. Ďakujeme. Radi sme si tak pospomínali na tento úžasný hit, ktorý dostal toľko trianglov, že viac sa inak teda dostať nedá, keby ste niekedy chceli získať toľko trianglov a držíme vám palce aj v ďalších rokoch. Ďakujeme veľmi pekne. Skupina Metalinda. Ne?